Ahoj, decka. Zdravím vás zase z mojej dielne. Svetlo mi tu možno bude zase troška preblikávať podľa toho, jak sa nastavím, ale nie tak hrozne ako naposledy. To strašne tieto čierne traky a toto tej kamere vadí. A dneska si povieme niečo o nožoch Mansi, o geometrii zvláštnej, ktorú tieto nože majú na svojej čepeli. A pozrieme sa na pôvod vzniku tejto geometrie trošička. Povieme si niečo o tom. No a tak dúfam, že vás to video bude baviť. A tak ďalej. Dobre, nože Mansi pochádzajú zo severu Uralu, severovýchod Uralu, sever Uralu. Niekde už je to na hranici polárneho kruhu. Tí, ktorí nevedia presne približne, kde to je, tak v podstate je to regiono Chanti Mansi. A aj to etnikum sa volá Chanti Mansi, alebo Mansi Chanti, kto ako chce. A ja spomeniem len jednu vec. Ďatlovová výprava, áno, na území tohto kmeňa, alebo tohto národa sa títo študenti nie, že stratili, ale prišli o život počas svojej výpravy. Ja sa tu ďalej o tom nebudem roztentovávať, rozvádzať, pretože síce niečo o tom som počul, čítal, videl, ale to nie je to, prečo sme tu. Takže poďme k nožom Mansi. Nože Mansi, tí, ktorí ma sledujete pravidelne, tak pravidelne ste ma sledovali 2 roky dozadu, pretože ja už tak pravidelne tie videá nerobím. Už som robil nôž Mansi a ja si myslím niekedy 3-4 roky dozadu, nepamätám si, kedy som prvý vyrobil a urobil som s ním video. A sme si tam ukázali, ako to reže, koncom videa nám aj svine prišli, pekne, diviaky. No a veľkou záhadou bolo, že prečo je toto ostrie takéto. Nie je to jediný sibírsky nôž, ktorý má takéto ostrie. Takéto ostrie majú aj nože ťukry, ktoré sú tiež sibírske, používané na Sibíri a v podstate sú to nože pastierov, používajú ich jak chomy, tak iné kmene chomy. Ja by som aj nepovedal, že chomy sú kmeň, v podstate, lebo majú výzeš ako my. Nemajú nejaké iné zvláštne črty, v podstate môže to byť etnikum ako Samovia, v podstate nejaké severské etnikum bielej rasy. Ježišmaria, strašne nekorektne som povedal, že bielej rasy, tak dúfam, že mi nezrušia video. Len, keď sme zvyknutí, tak ten Sibír má taký aziatský charakter tváre. Hej, a tieto chomy sú v podstate európsky typ človeka. Tak, aby som tak korektnejšie povedal. A táto geometria sa rozbehla po celej Sibíri a my si povieme aj, že možno prečo. A tak poďme na to, no. Takže máme tu nôž Mansi v drevenom púzdre. Môžem sa baviť o tom, či to púzdro je tradičné, alebo nie je. A ja sa prikloním k tomu, že tradičné absolútne vôbec nie je. Len z toho dôvodu, že mne sa nezdá, že by takto dizajnovali tradičné púzdra. Aj keď podobný dizajn tých púzdier môžeme vidieť v súčasnosti, sa vyrába aj konkrétne pre tieto nože, len nie som si aj istý, či to je tradičný tvár. Ja by som sa prikláňal k tomu, že tradičný tvár alebo tradičná skladba púzdra môžu byť dve polovice nejakej dosky, kde je nejaký zadlab na čepel, aby do toho vošla a potiahnutá treba s brezovou kvorou alebo nejakou kožou zo zvieraťa. To je už jedno, len takto robené púzdra asi pôvodne neboli. Hej. Takže k púzdru, to sú moje domnienky a ja sa prikláňam k tomu, že skôr nie ako áno. Aby sme zase nedochádzalo k tomu, že tvrdím niečo, čo v podstate nemusí pravda. Nie, je to len moja domnienka. A to je tak všetko, čo poviem k tomuto púzdru. Záves zase majú voľný. Všade, všetky prírodné národy majú záväz voľný. Nože ťukry, tiež si o nich niečo povieme. Mám tu len čepel, alebo dneska sa budeme venovať vyslovene geometrii tohto noža. Hej, všetci to poznáte. Jednostranný výbrus. A z druhej strany len kovanie zbrúsené, círka,
zmenený uhol o nejaké 2-3 stupne, aby sme sa vyhli v ostrí tým kovaným, tomu kovanému povrchu, aby sme mali to ostrie látke. Brúsi sa to samozrejme z jednej strany, vytvorí sa fazeta klasicky a z tejto strany to už len stiahneme dole. A sú to strašné záhady pre nožomilov a pre kadekoho, len pre samotných mansiov a ostatných, ktorí používajú nože s touto geometriou, to záhada nie je. Pre niektorých už v súčasnosti možno áno, pretože už treba zabudli, že prečo. A dnes, keď si pozriete na novodobé nože ťukry, tak sa vyrábajú v rôznych tvaroch, či už majú takisto koniec v podstate takýto finkoidný, alebo takýto, hej, respektíve viacej spadajúci chrbát, viac na stred, špička sa viacej zvažuje k stredu. A my sa pomaličky dostaneme k tomu, že čo, my poznáme tieto nože ako mansi nože, ale potom keď som zistil, že v podstate tieto nože používajú mansiovia a potom sú ďalšie etnika, ktoré ich používajú a volajú ich ťukry, je dosť možné, že aj mansiovia volajú tento nož ťukry. Môže byť, neviem, nie som si istý, sú to moje domnienky, nie sú, my sa bavíme o tom, že je to nôž mansi. No a že prečo tá geometria je taká? A začneme v podstate tým, ja ho odložím a budeme sa viacej rozprávať, potom ho znova vyberem. A začneme v podstate s tým, že mansi a chanti, tak v podstate nepoznali spracovanie kovov, alebo respektíve nepoznali metalurgiu, boli to rybári, lovci a chovatelia sobov. Sob ten je tam všade na tej Sibiri, roztrusený proste. To je od Norska, Fínska, proste celý ten sever vrch, to je samý sob. Hej. No a v podstate asi so železnými predmetmi prišli prvýkrát do styku, keď začali prenikať prvé. Zase moja domnienka, že do styku s kovovými predmetmi každodenného použitia začali prichádzať až v tom momente, keď prvé výpravy boli z Ruska robené cez Ural na Sibir, na tie neosídlené územia, v podstate neosídlené. Oni boli osídlené pôvodnými kmeňmi, len bielý človek, v podstate Európan, tam nebol. Možno bol známy, lebo ja verím tomu, že cez ten Ural sem tam niekto prešiel. Hej, len to neboli nejaké oficiálne obchodné výpravy a nič veľkého. No a prečo je tá geometria taká? Aj pri nožoch ťukri. Ja mám tu na jednu čepel na nôž ťukri, ktorá mi tam leží už asi 3 roky. Neviem, majster nechodí asi do roboty, aby ju dokončil. A zase, keď sa dobre pozriete, zase to má ten jednostranný výbrus, hej? Výbrus z tejto strany a z tejto strany je rovný. Úplne celý, až do ručky. Takisto, jak nože mansi. No a povieme si len toľko k nožom mansi, že oni nemali nikdy kovaný povrch. Hej? Vždy boli čisto hladko vybrusené. Toto je už v podstate naše moderné poňatie toho, aby to malo taký nádych tej romantiky a toho starého remesla, ale keďže oni nemali spracovanie kovov, tak búchali kamene dva o seba a drevom o drevo, alebo čo ja viem. Hej? Takže nekovali čepele vlastné, takže toto je v podstate moderné poňatie, súčasné, je to pekné, je to ľúbivé, niekomu sa to páči, keď je tam ten kovaný povrch, niekomu sa to zase nepáči, ono je to úplne jedno. Ide však len o to, že princíp ostáva zachovaný stále. Čo sa týka tej geometrie, a my si teraz povieme, prečo v podstate nebola tá čepel kovaná, neboli na nej stopy po kovaní a prečo tie dĺžky sa pohybovali od 8 cm do nejakých 12 max, ako sa dneska berie, že tradičný nôž mansi. Tvar čepely bol tiež úplne iný. Tiež bol úplne iný a vôbec nevyzerali tie nože takto v tej histórii. Takže môže to byť kľudne. Moja domnenka, moderná záležitosť. Tak poďme na to, z čoho to vlastne je. Tie prvé výpravy, ako viete, tak prenikali a v podstate im išlo nejaký obchod o zabranie nejakého územia, o vytlačenie
Vždy sa to dialo, niekto, kto si myslel, že je silnejší ako tamten, tak vždy si myslel, že môže si zobrať, čo chce. No a my poďme k tomu, k tým prvým obchodníkom, ktorí prechádzali a oni obchodovali s kadečím a obchodovali aj s nožnicami decka. Jedna strana s výbrusom, druhá strana, tu je fazeta, a táto strana je rovná. Takže, milí mansiovia, rozmontovali nožnice, alebo už sami obchodníci prišli na to, že samotné nože im predávať nemá zmysel, predávali im možno už rozmontované polotovary, nožnice vybrusené, zakalené, a oni si to potom sadzali nejako do ručiek. Každé tie nožnice boli dlhé. To znamená, že oni sa zbavili tohto tu, hej, alebo im proste niekto ukázal, ako to zrovnať, a ráchli si polovicu nožníc do drevenej ručky. Aby to ako tak rezalo na tejto zadnej strane, lebo všetci, čo používajú nožnice, vedia, že táto zadná strana je buď úplne rovná, alebo má malinko konkávny tvar. Ale fakt, vynik malinko, aby tá hrana, ktorá má rezať o druhú stranu, mala čo najväčšiu styčnú plochu. A oni, aby dokázali rezať drevo, a hlavne drevo, spracovanie dreva, lebo pri mese je jedno, aký máš uhol a jak ti vyzerajú dve strany čepele, to je od toho, jak nakoriguješ ruku a už režeš. Ale pri tom dreve potrebovali túto stranu musí zbrusovať o tie 2-3 stupne, v niektorých prípadoch možno o 5. A zachovávali ostrie. A keď si pozriete nožnicové ostrie a niekto by bol taký chytrák a zmeral to nejakým uhlomerom, tak by zistil, že to má 30 stupňov a oni tie nože dodnes brúsia na tej fazete na 30 stupňov. Toľké čudo s geometriou národa a nožou Mansi a takisto nože ťukry. To znamená, že títo obchodníci predávali nožnice. Jednak tými nožnicami aj tá koža, aj čokoľvek, čo bolo treba strihnúť, išla dobre strihať, pretože ten jeleň nemá zase takú kožu hrubú, ako kráva, ako bík. Sob, nie jeleň, sob, bavme sa o sobovi. Los, to je niečo úplne iné, lebo jeden los, to sú tri soby, čo sa týka váhy a rozmeru a všetkého pomaly. Hej. Ale sob, a každý, kto pozná vypracovanú jeleniu kožu, tak vie, že nožnicami je schopný ju strihať. Ide to ťažšie, ale je schopný ustrihať. Takže oni keď nakupovali alebo vymieniali za kožušiny a neviem čo všetko, za ryby trebárs alebo za mäso, výmenný obchod, klasika, nemali ekonomiku, nemali peniažky, nemali nič, no, tak brali nástroje, brali gorálky, hej, zrkadielka zase, možno už aj konzervovanú potravu voláku, to si potom možno niekedy povieme pri o evenkoch, hej, jak sa využívali konzervy a neviem čo všetko. No a títo fešáci, celá Sibír v podstate brala tieto nožnice. Nie, tieto konkrétne, nemusel to vyzerať presne. Ja ich tu mám len ako ilustračne, aby sme si porovnali. Že čo tu my máme. Jak to vyzerá tá geometria. To je proste nikel, tutý, to je to isté, nič iné, to je polovica nožnic. Tento tvar sa mohol začať objavovať, moja domnenka zase je niekedy okolo koniec 19. storočia, možno pri druhej svetovej vojne. Hej. Pretože teraz som videl fotografie jakutských nožov, ktoré sa začali objavovať v Jakutsku. Alebo boli privezené do Jakutska. Vojaci z Jakutska išli bojovať za Červenú armádu proste niekam proti Finom napríklad, hej. No a inšpirovali sa, teraz som videl jakutský nôž, ktorý mal normálne klasicky finkoidnú ručku, súdok a bol skladaný. Jak v období druhej svetovej vojne boli finské nože, mali skladanú ručku, sem tam nejaký plást, sem tam niečo presvitné, sem tam nejaký kov alebo koža. Hej, normálne sudkovitá ručka, ešte kožené, ešte plechové púzdro mal spravené. V podstate ako škandinávské púzdro to vyzeralo. Hej, takže ono, vždy ten vplyv nejaký bol a vždy niekto si niečo prevzal, alebo tí druhí si prevzali, učili sa navzájom od seba stále. Takže poďme naspäť k tým nožom Mansi a
Celé čudo je to, že jednoducho robil sa biznis s nožnicami a tie nožnice, keď vieme, nemajú síce vysokú tvrdosť, ale tá oceľ, ktorá je použitá, dostatočne postačuje na to, aby spracovala drevo a aby spracovala mäso. Samozrejme aj na vypichnutie oka, aj na vybratie mandlí trebárs, keď chceš, alebo slepého čreva. No, takže toľko to tu máme, pretože to nedalo, ja keď som videl nože ťukry a pozrel som si ten tvar a tú geometriu, tak mi nedalo troška sa v tom rýpať. No a nakoniec sa zistí, že to je proste nožnicová geometria. Preto hovorím, že aj ten tvar toho, tej čepele mansi môže byť inšpirovaný finskými pukami z druhej svetovej vojny, lebo není vylúčené, že aj členovia národa mansi alebo mansiovia samotní boli odvádzani do tej vojny a prichádzali do styku s čepelami, ktoré vyzerali takto. Keď bola rusko-fínska vojna napríklad, hej? A bojovalo sa o Kareliu alebo o ktoré tam tie územia tam hore, ktoré sú. Takže kľudne môže táto inšpirácia ostávať z tých fínskych nožov s tým, že si zachovali svoju geometriu. Je samozrejme jasné, že už druhá polovica 19. storočia už ten kontakt tam bol pomerne čulý a možno už aj boli nejaké väčšie obchodné stanice alebo osady po tej Sibíri a boli tam aj remeselníci už natrvalo usadení, ktorí v podstate tam pracovali, boli to remeselníci z európskej časti, ktorí tam už doniesli spracovanie kovu jedno s druhým a man si prišiel a povedal, že chcem takúto geometriu, ale s takou špičkou urobmi. Dám ti za to 4 kožušiny a ja neviem, súd, sušený hryb, trebárs, neviem. Všetko sú domnienky, ale kľudne sa to takto mohlo diať, tieto veci. No a v podstate odtiaľ nám prišla geometria noža mansi. Z tých nožnic. Ja toto moje tvrdenie nebudem tu vydávať za domnienku. Ja budem to vydávať akože pomerne dobre bernú mincu, len z toho dôvodu, že videl som aj v súčasnosti sibírske nože, ktoré boli urobené z nožnic. Hej. Aj v súčasnosti polovica nožnic zrachnutá do ručky a ten chlap s tým normálne pracoval. Takže to bol taký čistý návrat akože k nejakej tradícii alebo k tomu. Hej. A oni obľubujú mäkké čepele. Aj nože ťukry keď robia, tak majú ich najradšej. Proste len vyrezané z cinkulárového kotúča. Tam je tvrdosť nejakých 54-56 rockwell a to jemu stačí v tých prírodných podmienkach, nielen prírodných, ale v ktorých konkrétne žije, aby to vedel dostatočne rýchlo a účelne nabrúsiť. Hej. Jemu je jedno, že to stratí rez treba pri spracovaní dreva ani nemusí, lebo ten cinkulárový kotúč ide pri vysokých obrátkach a vydrží hodne rezať, takže keď máš z takej ocele urobenú čepel, tak a máš tam nejaký ten úhol, ktorý sa ti nestúpi, tak je tých 30 stupňov napríklad alebo 25, tak v podstate to pomerne dlho vydrží, bude držať ostrie a vieš tým spracovávať drevo bez akýchkoľvek problémov. Áno, niekto namietne, ale keď rozoberá je soba alebo čokoľvek iné zviera, príde na kosť vstupy. Áno, príde na kosť vstupy, ale jednoducho možno už majú aj takú prax, že vie, kde sa vyhnúť kosti a kde zarezať, aby sa jednoducho vyhol kosti a aby, čo ja viem, neotupil si nástroj. Hej. My môžeme len špekulovať, ale ja verím tomu, že ľudia, ktorí pracujú s poľnohospodárskymi zvieratami, či už u nás, alebo mesiári, aj mesiar vie, kde zarezať, aby proste neprišiel do kontaktu s kosťou. Hej. No, takže oni určite tiež majú tieto zručnosti, tiež to nerozoberajú halabala, aj keď to rozoberajú úplne iným spôsobom, ako je u nás zvyk. Keď to vidíte, jak to robia, ale majú svoj spôsob a v podstate výsledok je ten istý, lebo rezne jedia tak, jak my. V úvodzovkách. Takže toľko to, v podstate, aby som povedal k tejto geometrii, čo sa týka nožov mansi. Pre mňa je to veľmi priateľná alternatíva a keď som videl fotografiu, ktorá pochádzala cirka pred 10 rokov niekde z niektorej časti Sibíry a mal tam vrazenú polovicu nožnic, ešte aj diera bola. Toto mu trčalo, kde prechádza šruba z rukovete,
presne mal túto špicatú časť nožníc použil. Hej, lebo vidíte, jaká je polovica nožníc. Hej, použil túto špicatú časť, tak ešte aj tá diera mu trčala z toho. Hej, a môže kľudne byť, že z počiatku brávali nožnice a mali tú obchodnú stanicu, ako som spomínal, mohli tam byť remeselníci. Lebo taký kováč, to bola nevyhnutnosť v 19. storočí na takej obchodnej stanici, v 18. storočí, na prelome storočia. Proste to bolo všade. A to si môžete pozrieť aj históriu Spojených štátov osídľovania amerického kontinentu. Vždy ten remeselník, ten kováč jednoducho bol. Či už v tej výprave, nemusia byť úplne v tých prvých, ale väčšinou už keď sa niekde usídlili, už tam bol. Jak tesár, jak stolár, tak tam bol kováč. A kováč bol základom, pretože to dokázal vyrobiť nástroje, vedel opraviť nástroje, vedel nabrúsiť nástroje, jednoducho, to je prapôvod remesiel. Hej, ten Hefajston, či Hefajstos proste vedel, prečo sa venoval zrovna tomu a nie treba zbieraniu byliniek. No, tak môže byť kľudne, že kúpili nožnice a ten kováč mu toto usekol, túto štanglu vyrovnal, zaklincoval, vypalili dieru, nabili na ručku a čaupa, man si bežal do lesa loviť medvede, yetiho a možno aj ďatlovovú výpravu, čo ja viem. Takže toľko k tomu. Ja čo som videl, staré nakresy trebárs týchto nožov mansi, tak čo mne bolo divné, že nemali špičky. Proste po tých nálezoch, alebo čo nejaký niekto tam išiel spisovať nejaké veci, nejaký badateľ, etnograf alebo čo, tak si urobil skicu a v podstate tie nože nemali špičky. Takže bolo rovno ostrie a tu bolo vidieť, že to je ulomené, proste zlomené, lebo on tam mal takú cik-cak čiaru. Ani nie je ten taký, jak sa predeluje na technických výkresoch, ale bolo vidieť, že obkresil niečo, čo bolo zlomené. Hej. No. Takže môžeme sa dohadovať, ale ja si myslím, že toto je vplyv koniec svetovej vojny alebo tesne obdobie po druhej svetovej vojne, čo sa týka dizajnu čepele. Hej. Ja sa prikláňam jednoznačne k tomuto. Špicaté, tradičný tvar čepele a so svojou charakteristickou geometriou. Ja sa k tomu prikláňam, pre mňa to je pomerne logické, jednoduché a pre mňa aspoň veľmi priateľné a straviteľné. Takže pre koho nie, môže pátrať ďalej, môže mi tieto veci vyvrátiť a ja s ním budem ďalej diskutovať, není problém. Nevravím, že sú to 100% pravdy, len mne to príde naozaj tak logické, že a veľmi priateľné. Takže decka, ja vám ďakujem za váš čas, snáď sme si povedali niečo, čo vás zaujme. A ako sa hovorí, nakoniec je vždy všetko inak, ako sme si mysleli. Tak uvidíme sa niekedy pri ďalšom videí. Porozprávame si možno niečo o jakutských nožoch, pretože mám nové poznatky. A v podstate teším sa na vás znova. Ďakujem za všetky lajky, za všetky odbery, za všetky dislajky, za pozitívne komentáre, za negatívne komentáre. Jednoducho, neostávam iné, len byť vám vďačný za všetko a majte sa krásne. Niekedy na budúce zase. Čaute.